Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Kryštalografické sústava. Koľko ich je? Dáme 8. 7. Prvá plavba. Musím hneď pri prvej plavbe sa aj potopil. Tak je 1912. Jägermeister. No, dosť, ale že by až 52, to sa mi zdá priveľa. Dáme 35. Stanic metra, linka. Dáme staromestská. A nenachádza sa. Aj tak by som to asi nevedel, ale som si to zle prečítal. Slova Brouk. Tak dvojko tu posneme si k. Tu som si nejako zvláštne dostal naspäť. K je štvorka. Takže posledné štvorkové je iba toto. Krištof Richard Krajču. Čas žiť, čas zabíjať. Meníme. Dlhodobý majetok. Dvojka. Nulka. Dlhodobý majetok. Nulka. Notebooky, MacBook, vyrába Apple, nie? Fínska vlajka, biela a modrá. Jan Neruda, malá strana. Ktorý obrázok nepatrí medzi ostatní? Strom, meny, dia. Kalendár. A čo majú spoločné? Ten strom, ale všetko je z papiera. Dáme strom. Dobre. Evolučná teória. Not Formula 1, 76. Že by Niki Lauda. Ako sa uplatňujú riadkové sádzacie stroje? Novina časopisov. Výroba novina časopisov v pohode. Ložek. Aký život, čiže nejaké sardinky. Sarda obecná. Dobre, život navyše. Hlavné mesto Malajzie, Kuala Lumpur, to je Brazília. Štyri alebo päť. No, dáme 5. Afrika, Kongo. Polsko. Polsko. Bulharská Sofia. Kde nehrala Anina Mandlová. Kristián Hotel Mavierda. Latinský mužský rod maskulinum. Čo je to ugrupovanie? Spolupráce.
komunikaci razdjelni. Dvojne čislo duala. Sol, Aneta Franklin, Aretha, sestra Elsie, Anna, čo je toto, Baza, Josiky, Ogadunia, to je egyptská vlajka. Tu dojde k zlatku, pozrieme si na robota. Robot sa tam nedostane. Tento chalan sa tam nedostane. Tak asi dievča. Nie. Dievka, dievča a robot. Konfetka je... Vidička. Rúžová farba rúza. Harry Potter. Manzimor, Horospan, Neblevia. České názvy. V slovenčine to Chrabromilo. Stonehenge, Veľká Británia. Auto. Porsche. Tasmanský čert je zviera. Chevrolet. Servo podviezavý. Veľká červená škoda na Venuši. Jupiter. Jupiter má veľkú červenú škodu. To bude Dracula. Huta Handler. Rubikov nie. Neviem. Svetlovová kúra. Toľko to, skoro 300 tisíc. Môže byť vrchlický. Jedna z významných osobností prvej svetovej vojny. Štefánik. Aký tu má karambola. Dáme hviezdu. Koľko mŕtvych? No. 1, 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ajajaj, idem od konca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ovocie mandla, mirabelka, pomaranč. Naši. Duriana.